začiatku cesty tu máme novú dilemu. Čiže remove inner capsule by pressing lightly on delete. To je akože... Je tak tu? Čiže, kde sú to? Aha. Na. No teraz neviem, čo si to získal s tým, ale počkaj, to je nejaká vidička. No, tak asi toto bolo cieľ, neviem, dúfam. A ten zvyšok je na čo? Na dve veci. Že moderná doba si vyžaduje moderné riešenia. Pretože sme úplne sprostí a neviem ani, zratili sme značku heď po 2 km prvých. A teraz moderná doba nevie ani, ona ani sama nevie, kde sme vlastne, keďže stále si myslí, a? No kámo, my sme dobre mimo, tá modrá ide niekde doprava. Á, my sme v úloch. A tuto sa nestretneme? Ale akože stretne sa to asi, aha. No, hej. Takže teoreticky sme dobre. Dobre. Ale my sme tak nejak medzi, no, tak či dobre ukazuje vôbec, no. Nie, nie, to... nie, a už sa približujeme, a vidíš, ideme bližšie. No, neviem, my stojíme sa, my zdali. No, ale tablet ide. Tablet ide sám? Na túru? Bez nás? No, tak neviem, no tak mali, asi, koľko sa ti to odbočilo, ja som si tam to ešte, kde si? Vôbec som si nevšimol nejakú odbočku. Ale je tu pekné, akože aj tak. No a počkaj, máme tu byť? Nie sú tu tie zubre? Máme tu byť v týchto miestach? Tá veľká ohrada svedčila o niečom inom. Si istý, že tu akože sa máme nachádzať? Že tu nejaký zúbor nemá svoje teritorium? A to je tu ticho, no? Okrem táčikov. Stojí tu húkajú, ak šibli. Táčikov a zúbrov nepočujem. Húkajú, no jak proste, čo zase. Dnes šlapeme. Vždycky tam dáš do kopca, proste vždycky šlapeme do kopca, dýchčíme jak parné lokomotívy. Mám niečo ešte hovoriť do kamery. Čo z kopca, alebo borovina. Dobre, takže pokračovanie z kopca. Keď budeme z kopca, budeme pokračovať. Vážení sledujúci. Tí dvaja na YouTube. Vážení diváci. Dvaja hejteri. Ďakujeme za dislike. Máme tu studňu. No, z ktorej sa ale nevieme, jak si napiť. Čak pusti vodu, čo robíš? Je pustená. Ale iba studená, čiže teplú nemajú. Tu je hrnček, našiel som hrnček. Ak si všimol, má taký drobný nedostatok v zadnej časti. Obávam sa, že z toho by si sa moc nenapil. Popoj tam hlavu a napíš sa jak voň. No z toho piť už nebudem. Sme zastavili v sedle pod čím? To asi je podstatné. Sedle pod nebom. Sedle pod nebom. No toto som si chcel kúpiť. To si iba chcel kúpiť, ale ja som si kúpil vepšové s knedlíkem a zelím. To si mal minulé. Vepšo, knedlo, zelo, lebo to je dobré. A to si možno aj teraz práve dám. No, takže máme tu dilemu, čo zjesť. Ja tu mám ešte uvarené zemiaky a mám tu vajíčku uvarené z slaninu. Ja neviem čo skôr, všetko je dobré. Pokračujeme ďalej do Skicova. Tam je to poľkoč nejaké 2 hodiny. 2 hodiny, no. Našu zastavku aj 3. Snažíme sa dobehnúť jednotu. Čiže máme sú 2 hodiny. 3, 4, 5. Dobre počítam? 3. Vynikajúco počítam. Dobre si sa to naučil na prvom stupni, ktorý jediný si vychodil. A dokončil úspešne. Ale pahadara muradagragara. Áno, logara hlavne. Tak dali sme prešťavku. Budíš? A ideme jesť. Pre zmenu. Pre zmenu ideme znova jesť. A čo si dáme? Slaninu. A k tomu? Niečo zdravé. Teda ne, že by slanina nebola zdravá. Zemiaky a vajíčka. Poslúňte, ty čo tam stáváš? Koľko do esenskú kokotina tu nás sedím stávala, kurovi na to. Novodobý Rím stávam. Blava style?
Nedokážeš sedieť inde ako na betóne? Toto je náš kem, takto sme sa tu usalašili. Po 3-4 hodine som konečne postavil, veľmi úspešné to bolo. Ideme si urobiť nejakú tú špekačku, nejakú klobásku. Nech nám je veselší večer. Presne tak. Ja už opäť. Máme tu nové ráno. Úplne nové. Je čerstvé, je krúčavé. Stano robí to, čo vždycky vie najlepšie. Napravať sa. Hrad hrušov. Chudá. No povedať, by som ťa odfotil. Aha. Je trolúma. Princezna. Čo si princezna? Dorazili sme na Lazárovú studánku a ideme sa nájsť. Či ty čo ideš robiť? Vieš, že je. Dobre, pane, idem ja. Tak sa maj. Zas niekdy. Na bajku, alebo kde. Tak konečne urodneš, tak ne.